máme kľúče, ale tam bude miesto registrácie. To sú tie biele dvere, to je telocvične. Miesto štátu bude tu, tak ako aj minulé roky. Odtiaľ sa pôjde slávnostným štátom pomaly až za koniec obce Čečovce. Tam sa prejde železničné predcestie a až následne bude štart, ostrý štart. V obci Čečovce je vlastne slávnostný štart. Tak ako viete všetci tí, ktorí ste si prečítali propozície, ostrý štart bude za priecestí. Čiže odsledujeme si, kým prejde posledné auto, doprovodné, sprievodné, cez priecestie a následne 200-300 metrov za priecestím bude letmý ostrý štart odmávaním červenej vlajočky riaditeľom pretekov. Niekde v týchto miestach. Ani nie 5 km, alebo zhruba po 5 km od štartu z Čečoviec sa dostajeme na križovatku, kde začína kolo. To znamená, z tohto bodu sa budú robiť 3 kolečka. Ide sa rovno, následne po ukončení kola zľava sa opätovne začne toto kolo. Takže všetky vekové kategórie budú mať 3 kola a po treťom kole sa budú vracať tých posledných 5 km približne do cieľa, do Čečoviec. Cesta je úplne v poriadku. Sem tam nejaké drobné ryhy na asfalte, ale dá sa jazdiť. Pred nami je Buzica. Pri jazde do Buzice budeme mať križovatku. Tam zostávame na hlavnej, čiže budeme odpočúvať doľava. Kolečka je prvá obec Buzica. Tu bude tá križovatka, na ktorej si to dáme doľava na hlavnej. Tu treba dávať pozor, pri kraji sú kanály. Dnes si aj ukážeme. Asi 3-4. Treba sa ich vyvarovať, treba ich obísť, netreba ísť úplne, tu bola druhá, netreba ísť úplne pri obrubníku, tu je tretia. Tu je štvrtá. Tá šipka nám znázorňuje cestu doľava. Zostávame na hlavnej. Sledujte žlté šipky. Tu kraj vozovky je nepríjemný, rozbitý. Pokiaľ máte možnosť, treba sa toho vyvarovať. Tento úsek z Buzice až po Veľkú Idu. Na začiatku je taká rovinka a neskôr je taký mierne dolu priežkom, ale to sú len minimálne metrové rozdiely, ale tu sa vo všeobecnosti jazdí najrýchlejšie. Malá pomôcka, tak ako aj minulý rok po výjazde z Buzice, keď sa pozriete na ľavú stranu, vidíte tam Košické železiarne a pokiaľ je pekné počasie, tak podľa dymu, smeru dymu z peci a z chladiacich veží môžete zistiť, že odkiaľ fúka. Takže môžete aj taktizovať, keďže toto kolo si dáte vlastne trikrát. Jazdíme za plnej premávky. Dávam do pozornosti túto značku, ktorá znamená, to pre nevodičov, ktorá znamená, že prednosť na tomto zúženom moste majú auta idúce z protismeru. Keďže jazdíme za plnej premávky, je potrebné dodržiavať
všetky tabule. Toto zúženie je pred nižným lancom, za buzicou a pred nižným lancom. Za nižným lancom máme troška taký zvlnený terén, jeden kopček, úplne minimálny. A s jazdom sa vchádza, pokiaľ to je možné nazvať jazdom. Ale smerom dolu Briežkom sa vchádza do vyšného lanca. Treba mať na pozori tam, kde je teraz auto pred nami. Na pravej strane je to označené, je tam taká priehlbinka na asfalte. Je to troška nepríjemné. A následne na križovatke sa odbočí doľava. Hneď si ukážeme tú priehlbinku. Toto je vyšný lanec. A tuto je. Križovatke ideme, alebo zostávame na hlavnej smerom doľava. Hneď si to aj ukážeme, môžete si to aj zrýchliť video. Dedinu, tá je Perín, ale predtým ešte budeme mať dve odbočky, ktoré však nás nezaujímajú. Obi dve odbočky sú do Chýmu, najprv jedna, potom druhá, ale my zostávame na hlavnej ceste, ideme rovno. Si to ukážeme. Máme tu druhú, máme namierené smerom na Perín. Smerové šipky nám ukazujú rovno. Aj tie novšie, aj tie staršie. Tu je tá križovatka. Tam, kde sú tie striežky na ľavej strane, to je už Perín. Vchádzame do Perína. Niekde tam, kde svietia svetla toho auta, bude jedna odbočka, respektive križovatka, na ktorej ideme do ľava, smerom na sever, smerom na Veľkú Idu. Máme tu šipky, máme tu tabuľu, smer Veľká Ida. Je to ostrá 90 stupňová zákruta. Vietor, to hlavne pre tých hovorím, ktorí chcú taktizovať,
lebo napriek tomu, že všetky tri kolá, respektíve celá trať má na 88 km výškové prevýšenie nejakých 160 metrov, tak vlastne to je úplná placka, ale aj v tej placke majú šancu úniky. Koniec koncov, tuším minulý rok to bolo, že prvá trojka bola vlastne z úniku. Po väčšine každý jazdí na vlastné triko. Keď ešte troška fúka vietor, tak ťahať do veľkej skupiny nechce nikto. To už býva vo zvyku, takto. Takže majú šance úniky. Aut a motoriek ako doprovod by sme mali mať dosť. Snáď sa to nebude tak trhať, že sa minú motorky či sprievodné vozidla. Takže môžete skúšať aj úniky. Sme v gomboši, tu len prefrčíme rovno a ďalšia potom bude veľká ida. Sme tesne pred veľkou idou. Na pravej strane vozovky bude zo pár dier. Môžete si to zrýchliť a po prípade pozrieť. Jedna križovatka bude, tam budeme prechádzať rovno, bude železničné prieceste. No, tu bola diera, áno, tu je. Dobre. Prechádzame rovno. Na pravej strane sú tiež nerovnosti na vozovke. Dá sa to prejsť, len je to nepríjemné. Áno, tieto. A ešte tu. Takže železničné precestie. V železničnom precestí treba vedieť, treba si poprvé prečítať, máme to na webe time4fun.sk. Platí 30 sekundové pravidlo. Sťahuje sa predovšetkým na úniky a dobiehajúcu skupinu. Pokiaľ nebudem to úplne presne citovať, ale pokiaľ je náskok do 30 sekúnd, tak dochádza k negovaniu úniku, pokiaľ by boli závory spustené. Pokiaľ je náskok viacej ako 30 sekúnd, čiže dôjde nejaká unikajúca skupina, tu iná si treba dávať tiež pozor na diery. Takže pokiaľ dôjde nejaká unikajúca skupina a napríklad po 35 sekúndach dôjde dobiehajúca skupina a závory sú ešte spustené, tak s takým istým časovým rozdielom sa púšťa. Čiže najprv sa pustí únik a následne sa po 35 sekundách pustí aj ďalšia dobiehajúca skupina. Tu budeme mať dve ľavé. Tá prvá je na hlavnej. Tá druhá, tu sú diery. Tá druhá. Ideme. Hneď si pozrieme tabuľku. Ideme na hlavnú. Treba si dávať pozor, lebo tu zvykli bývať kamienky, čo sú vlastne aj teraz. Čiže toto sa šmíka. Keď budeme mať priestor, tak sa to pozametá, ale zväčšia skúsenosť je taká, že to ono sa pozametá jeden deň a na ďalší je to už tam zase. Takže už to bude bez komentára, po prípade si zrýchlite video, ako sa dostanete von z veľkej idy. A budeme mať následne ešte jednu železničnú prieceste. Pozor, neprechádzať do protismeru v žiadnom prípade.
No a ďalšia obec sú Komárovce, ale pred Komárovcami máme ešte to železničné priecestie. Máme druhé železničné priecestie, to je za obcou Veľká Ida pred Komárovcami. Platí to isté, čo sme si povedali pred chvíľou pri priecestí pri Veľkej Ide, 30 sekundové pravidlo. Inak teraz prednedávnom urobili tie prechody, sú parádne, fantastické, nové. Takže ako som spomenul, platí to 30 sekundové pravidlo. Ešte taká dôležitá vec, že za spustené závory sa považuje rozsvietenie červených svetiel na priecesti. To znamená, keď sa rozsvietia červené svetlá, tak sa stojí, neprechádza sa cez priecestie. Toto budeme úplne prísne sankcionovať ako diskvalifikácia. Určite si mnohí pamätáte, ktorí ste boli v predchádzajúcich rokoch, že najhorší úsek bol za obcou Komárovce až po križovatku na Buzicu. Minulý rok pri voľbách ten úsek dostal nový asfalt, takže teraz si ukážeme najhorší úsek tohto ročnej trate, a to je obec Komárovce. Snažili sme sa vyznačiť všetky také diery, dierky, dieročky, nie všetky sú vyznačené, takže si to vychutnajte bez zvuku a si to pozrite, že kde, aké je. Pozerám, že táto nie je vyznačená. Je ostrá pravá zákrutá a tam sú tiež nejaké tie diery, takže si to odsledujte. Video je týždeň pred pretekmi. Vyznačenú, to bola táto. Týmito miestami prejdete trikrát, ako som spomenul, robíte tri kolečka. Na konci kolečka sa ešte pozveme. Tu vlastne končí starý asfalt a pri moste začína nový, takže je to úplne v pohode. Bez dier, bez jam, bez výmolov na jednotku. Napriek tomu, že tu nie je vyznačená stredová čiara, chcem vás poprosiť, aby ste jazdili na pravej strane. Budeme sa snažiť zabezpečiť, aby sa cudzie auta nedostali do kolóny, minimálne nie do pelotónu. Medzi odpadlíkmi môže byť, že sa nejaké dostanú. Hlavne keď odpadlíci budú menšie skupinky. My keby sme sa presúvali medzi pelotónom, tak všetci doprovodné vozidla dostanú inštrukciu, že prerušovaným trubením sa budú presúvať. Takže keď počujete prerušované trubenie, tak je to organizátor a obieha vás preto, aby vám na križovatkách zabezpečil plynulý prejazd. Takže poprosím o spoluprácu. Je obec Buzica, takže keď sa budete nachádzať na bicykli tu, tak viete, že to je, alebo sa blížime ku koncu kola. Ku koncu kola, ktoré sme hovorili, že robíte trikrát. Začiatok ďalšieho kola na križovatke, to je T križovatka, začiatok ďalšieho kola je smerom doľava, čiže tam, a keď do cieľa sa už pôjde po ukončením tretieho kola, tak sa ide doprava smerom tam.
značenia na ceste sú smerom doprava ako C-čko, cieľ, to je táto šipka, a pokračovanie do ďalšieho kola, to je taká prerušovaná šipka smerom do ľava. Tu nás za zákrutou bude, sa zastavíme a si to ukážeme. Ešte chvíľu strpenia a niekde tu by to malo byť. Takže táto šipka smerom doľava, tá prerušovaná, znamená to, že to je nájazd do ďalšieho kola. Táto šipka doprava s C-čkom znamená cieľ. Máte tu zo pár krát tieto šipky, snáď neuniknú vašej pozornosti. Čiže toto je ďalšie kolo ešte a toto je smer cieľ. Budeme tu mať regulovčíkov na križovatke, ale treba na to dávať pozor. Minulý rok stáli uprostred križovatky, čiže takto sa pokračuje do ďalšieho kola. Týmto smerom. Sme tretie kolo. Ideme smerom doprava do cieľa. Ako som spomenul, budeme tu mať regulovčíkov. Tiež je tu smerová šipka na cieľ. Odtiaľ je asi 5 km do cieľa. Budeme mať značenie. Treba si to všímať. Trasa je totožná, čiže prvých 5 a posledných 5 kilometrov trate je totožné aj po štarte, aj do cieľa. Je 5 kilometrov do cieľa. Dobre, veľkým, aby to každý videl. Za chvíľu budeme mať jednu križovatku, kde budeme zatáčať doprava. Je to ostrá 90 stupňová. Treba si na ňu dávať pozor. Do cieľa. Na ľavej strane tu majú prameň, je to pitný, vynikajúci slaný, voláme to smraďoška, takže sa môžu zastaviť, načerpať. Takže ostrá zákruta spravo, dávajte si pozor, hlavne na protiidúce a na po prípade na nejaký piesok, či nečistotý štrk v zákrute. 5 km do cieľa, ďalšie sú 3 km do cieľa. Bude tuším ešte dvojka, jednotka, 500 m, 300 m. No a potom bude hlavná, ale to si pozrieme na videu. 5 km do cieľa. Posledné železničné priecestie, asi 1,8 km pred cieľom. Priecestie je tiež spravené na jedničku. Tu na to troška vyzerá rozbite, ale od obce, alebo už v obci, je asfalt prvotriedny. Počas slávnostného štartu poprosíme nepredbiehať riaditeľské vozidlo alebo riaditeľa pretekov. On bude držať červenú zastávku a štart nastane až vtedy, keď to odmáva s tou červenou vlajočkou. Kilometer do cieľa.
odtiaľ je to 500 metrov do cieľa. Jazdí sa za plnej premávky. Tu nás vchádzame na štátnu cestu prvej triedy. Keď sa to podarí, tak to bude ako minulý rok. Ešte inak 300 metrov máme. Bude ako minulý rok, že preválka na hlavnej sa bude priebežne zastavovať. Takže budete mať plynulý prechod. V žiadnom prípade však netreba ísť do protismeru. Odtiaľ je to 200 metrov. Odtiaľ je to 100 metrov. A odtiaľ už vidíte bránu. Mali by byť zábrany, keď je všetko pravda. Ak nie, tak si musíte dávať pozor na pravej, ľavej strane na ten kanál. A sme v mieste cieľa.